Sme veľmi radi, že vás môžeme privítať pri sledovaní ďalšej časti relácie Duel. V týchto dňoch sa darí veľmi šikovnému hráčovi z Banskej Bystrice. Mirovi v predchádzajúcich dvoch častiach vyhral viac ako s 20 správnymi odpovediami a aj prvé kolo mal dvakrát 100%. Uvidíme, ako to bude dnes. O malú chvíľu vám predstavíme oboch hráčov. Štartujeme prvé kolo. Držte im palce. Ja sa vždy poteším na záver prvého súťažného kola s našimi hráčmi, ak sú 100%. Možno, že poviem aj juchuchu. Ak budete správne odpovedať na 10 otázok do jednej minútky. 10 správnych odpovedí na 10 otázok. Najprv teda Ľuboš, vaše prvé kolo. Držím palce, ideme naň. Ktoré slovo je synonymom slova aristokratický? Šlachtický. Áno, napríklad, výborne. Ako sa volá kráľovská disciplína motoristického športu, ktorej usporiadateľom je aj Bahrajn? F1. Áno. Na zimnej olympiáde v Pekingu získalo Slovensko medailu v alpskom lyžovaní a v? V Pekingu. Alpské lyžovanie a v? Hokeji. Hokeji, áno, bronz. Čo znamená modrá dopravná značka s písmenom H? Nemocnica. Výborne. Ako sa hovorí haluškám s kapustou zo zemiakového cesta? Strapačky. Áno, výborne. Zborový jednohlasný spev sa nazýva ch? Chorál. Áno. Ako sa nazýva hromadné udelenie milosti? Amnestia. Áno. Preložte české slovo výdelek. Zárobok. Áno. Jan Strasser je spisovateľ alebo hudobný skladateľ? Hudobný skladateľ. Spisovateľ, Jan Strasser, áno. A ako sa nazýva priestorový rozmer telesa? Priestorový rozmer je? Objem. Objem. A už som si myslel, že zaznie to. Juchuchu, ale tak zaznelo. Ale... A nenapísal žiadne texty? Napísal množstvo textov, ale hudbu nezložil. Hudobný skladateľ to nebol. Takže tam som musel stiahnuť tú stovku, aj keď nerád. Ľuboš, ale veľmi pekné prvé súťažné kolo. 270 eur na vašom konte. Miro, rovnako pripravený vašich 10 otázok. Ideme na ne. Ako sa nazývajú mimovoľné záškoby z pravidla mimických svalov? Tyky. Áno. Ktoré slovo je synonymom slova acidita? Kyslosť. Áno. Ako sa nazýva jemný prášok v prašníku kvetov? Peli. Áno. Preložte nemecké slovo buta. Butter. Maslo. Áno. Patrí kremík medzi polovodiče? Áno. Správne. Ku krku ktorého vtáka sa prirovnáva štíhly ženský krk? Glabuti. Áno, výborne. Druhá odmocnina ktorého čísla je rovná 9? 81. Výborne. Švajčiarskym národným hrdinom je William. Tell. Áno. Synonymom slov nedopatrenie, omyl, drobná chyba je la? Lapsus. Áno, výborne. Koľko atomov uhlíka má molekula oxidu uhličitého? Uhlík. Jeden. Jeden. Juchuchu. To bolo iné juchu. Výborne. Na poslednú chvíľu, ale Miro toho zvládol na 100%. Takže 270-300. Výborné prvé kolo aj u jedného, aj u druhého. Predstavíme si vás. Ľuboš, odkiaľ ste prišli? Som z Trnavy. Čo robíte? Som obchodným riaditeľom spoločnosti. A vo voľnom čase? Vo voľnom čase príroda a všetko, čo s tým súvisí. Šport, záhradka a teda potulky prírodou, turistika a hlavne cestovanie. Cestovanie. Cestujete po Slovensku, po Európe, po svete? Áno, aj všetko. Všetko. Kde sa vám najviac páčilo? Alebo ťažko odkiaľ rozprávať, máte najkrajšie spomienky? Všade nájdete veľa pekných zákutí, zaujímavých ľudí. To je pravda. Hlavne tie stretnutia s ľuďmi a spoznávanie aj prírody, mentality, kultúry. Človek sa učí a porovnáva. Uh-huh. A to dobre sa snaží doniesť domov. No a chceli by ste niekam vycestovať tak natrvalo? Alebo vás to tu na Slovensku stále najviac baví? Tu som sa narodil, tu som doma. Uh-huh. Ľuboš, súťažiaci číslo 1. Miro z Banskej Bystrice, súťažiaci číslo 2. Ako sme spomínali, venuje sa pracovne aj odvetviu, ktoré vyštudoval. Čiže drevárstvu. Uh-huh. Áno. A vo voľnom čase, vy ste spomínali takisto tú turistiku, ale aj... Áno, plávanie. Plávanie.
Dobre, keď nie je nič nové, nemusíme vymýšľať. Predsa len ste tu štvrtý krát, to znamená, že sme toho už dosť spomenuli o vás a ideme rovno hrať. Páni, pred nami je druhé súťažné kolo. Minimálna suma, ktorú môžu získať naši hráči v druhom kole je 20 eur, maximálna 100 eur. 10 tém, 20 otázok, vyberáte si témy sami pre seba. Ak sa náhodou super pomýli, neodpovie, ešte môžete hrať aj o jeho peniaze. Témy sú takéto. Súslovia, cyklistika, stavebné materiály, pakty, zmluvy, dohody, čo je to za zviera, slova z chémie na písmeno B, Jozef Abraham, obaly albumov, trhoviská a tržnice a slávne pochody. Ľuboš, ktorou témou začnete? Stavebné materiály za 80. Ako sa nazýva železobetónová kostra so sklenými dielcami? Sklobetón. Sklobetón je správna odpoveď. Výborne. 350. 300. Miro, váš prvý výber z týchto desiatich tém? Skúsme cyklistiku za 100. Cyklistika. Hodnota pedálovania určená počtom otáčok vykonaných pedálmi za jednu minútu sa volá ka? Kadencia. Kadencia je správna odpoveď, áno. Miro, je aj cyklista? Bol som. Boli ste. Bol som. 400, 350. Ľuboš? Skúsim cyklistiku. Dajte si aj vy túto tému. Za koľko? Za stovku. Cyklistický pretekár, ktorý obetuje vlastný úspech v prospech tímu alebo v prospech iných jazdcov, je D? Domestik. Domestik je správna odpoveď, áno. Z francúzského sluha domestik. 450, 400. Cyklistiku ste zvládli na 100%. A Miro pokračuje. Trhoviská a tržnice. Za koľko? Za 80. V ktorom roku bola otvorená Bratislavská stará tržnica s oceľovou konštrukciou ovplyvnenou dielom Gustáva Eiffela? Do roku 2019 bola súčasťou námestia SNP, dnes je dominantou námestia Nežnej revolúcie. Tolerancia 10 rokov. 1920. 1920 je v tolerancii, ale tesne. 1910 je správna odpoveď. 480, 450. Tak aj 1920 je správna odpoveď, ale presný rok je 1910. Ľuboš. Čo je to za zviera? Za 100. Do ktorej triedy živočíchov patrí Nandu Pampový? Je to druh pštrosa. Čiže druh, do ktorej triedy? Vtáky. Vtáky je správna odpoveď, áno. Nelietavý vták. Vážiaci okolo 20 kg až. 550, 480. Miro? Skúsme Jozefa Abraháma. Jozef Abraham za? Za 80. Ako sa volá vysoká škola, na ktorej český herec Jozef Abraham začal študovať herectvo? Bolo to na rektorskú zodpovednosť Andreja Bagara. Vysoká škola muzických umení. Vysoká škola muzických umení je správna odpoveď, áno. Má slovenské korene, jeho starým otcom bol významný slovenský dramatik, prozaik a evanjelický farár Jozef Holý. A po dvoch ročníkoch štúdia v Bratislave potom prestúpil na Damu v Prahe. 560, 550. Ľuboš. Čo je to za zviera? Za 100. Čo je to za zviera opäť? Druhom ktorého živočícha pôvodom z Južnej Ameriky je kajman? Je to krokodíl. Krokodíl je správna odpoveď, áno. Aligátor žije v Severnej Amerike, teda v južnej časti Severnej Ameriky. Kajman. A kajman v strednej a južnej Amerike. 560, 650. Poprosím Jozefa Abraháma.
za 80. Miro si opäť vyberá tému Jozef Abraham. Ktorú významnú českú osobnosť spisovateľa, dramatika a novinára stvárnil český herec Jozef Abraham v českom filme z roku 1989 s názvom Človek proti skaze? Václav Havel. Václav Havel. Nie je správna odpoveď. Ľuboš? Nebudem odpovedať. Karel Čapek. Správna odpoveď. V tomto prípade človek proti nastupujúcemu fašizmu, proti ohrozeniu krehkých demokratických slobôd, človek proti skaze. 480, 650. Ľuboš? Stavebné materiály za 100. Stavebné materiály. Farebné akrylátové vločky určené na vytváranie dekoratívnych podlah, stien či fasád sú známe pod obchodným názvom akrylátové Č alebo Ch. Akrylátové čočky. Miro, budete odpovedať? Čočky nie je správna odpoveď. Čipsy. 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 Chipsy, čipsy. 480, 550. Miro? Pakty, zmluvy, dohody za 60. Pod akou skratkou poznáme Združenie najväčších ekonomík sveta, 19 štátov plus Európska únia, ktoré bolo založené v roku 1999. Zástupcami týchto krajín sú ministri financií a guvernéri centrálnych bank. G20. G20 je ďalšia správna odpoveď od Mira. 540-550, veľmi vyrovnaný duel. Plece pri pleci, ako zvyknem hovoriť. V druhom kole pokračuje Ľuboš vašim výberom. Pakty, zmluvy, dohody za 60. Pod akým názvom poznáme krajiny, ktoré združuje organizácia ALADI, založená v roku 1980. Zameriava sa na podporu sociálno-ekonomického rozvoja a jej cieľom je vytvorenie jednotného trhu. Tieto krajiny sú... Krajiny... Miro, budete odpovedať? Budete alebo nebudete odpovedať? Neprosím. Latinsko-americké. ALADI, čiže Asociación Latinoamericana de Integración. Aha. ALADI. Latinsko-americké krajiny. 540-490. Miro? Slova z chémie na B za 60. Ktorá plynná látka sa používa ako palivo do varičov spolu s propánom? Bután. Aj takéto otázky sú súčasťou duelu. Bután je správna odpoveď. 600, 490. Ľuboš hovorí, tiež by som si poprosil takúto... Áno, skúsime. Slova z chémie na B. Slova z chémie na B. Za 100. Za 100. Ktorý základný aromatický uhľovodík sa používa najmä ako palivo a rozpúšťadlo? Benzén. Tak pre Ľuboša rovnako. Cukríková otázka. Každá otázka je cukríková vtedy, keď na ňu viem správne odpovedať. 596. Výborne. Slova z chémie na B. Opäť 100% pre vás. A súslovia za 40. Miro si vyberá súslovia tento raz. Na pomenovanie rýchleho, krátkeho a jadrného vysvetľovania sa používa dvojslovné spojenie R, S. Ručne, stručne. Ručne, stručne, áno. 640, 590. Ľuboš? Skúsim súslovia za 100. Vyskúšate aj vy súslovia. Ktorý slovný pár na písmeno N sa používa na pomenovanie niečoho, čo je neurčité a nezaujímavé? No. Na nič. Mm-mm. Miro? Neprosím. Nemastný, neslaný. Alebo nemastné, neslané. 490, 640. Niekedy, ale pozor, nemastné, neslané rovná sa zdravé. Na čo by sme zobrali? Miro, poďte. Vyberajte. Obaly albumov, trhoviska, tržnice, slávne pochody. Skúsme slávne pochody za 40. Z ktorej opery Giuseppe Verdiho je Triumfálny pochod? Nabucco. Ľuboš, budete odpovedať? Nebudem odpovedať. Aida.
Ta-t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 a-
Slavné pochody za 40. Kto zložil slávny svadobný pochod? Wolfgang Amadeus Mozart. Miro, budete odpovedať? Skúsim Mendelssohn Bartholdy. Presne tak. Felix Mendelssohn Bartholdy. To som teraz dotatákal. Nájdite si, áno? Nájdite si radšej. 640, 450. Miro, poďte. Obaly albumov za 20. Obaly albumov. Ktorá slovenská skupina vydala v roku 1997 album, kde dominuje oranžová farba, okrem nej je na obale meno skupiny a názov albumu 3-4. Oranžový album. Ľuboš? Nebudem odpovedať. Vidiek. Skupina Vidiek. 620, 450. Ľuboš, obaly albumov sú k dispozícii, ale aj trhoviská a tržnice. Trhoviská a tržnice. Posledný váš výber v druhom kole. Za 20. Čo sa týka témy. V ktorom meste sa nachádza trhovisko Náš Markt? Vzniklo už v 18. storočí a je známe širokou ponukou delikates, pochutín a jedál z celého sveta. Hamburg. Hamburg nie je správna odpoveď. Miro, budete odpovedať? Nie, neprosím. Vo Viedni. Vo Viedni je toto trhovisko. Náš Markt. 620, 430. Miro, posledný váš výber. Sumy? 20. Téma zostala. Obaly albumov. Ktorá hudobná skupina má na obale svojho albumu z roku 2002 displej mobilného telefónu Nokia a je na ňom napísaný formou SMS názov albumu a aj rovnomennej piesne Mám na teba chuť? Predpokladám, že Tým. Predpokladáte správne. Tým je správna odpoveď, 20 eur pripočítaných. A skupina Tým a album Mám na teba chuť ukončil druhé kolo. Zatiaľ hráte Ľubo 430 eur a Miro 640 eur. Výborne. Obaja, perfektne. Teším sa na tretie kolo. Rozhodujúcich 5 odpovedí. Na jednej, na druhej strane. Vyberáte si témy jeden pre druhého. Vkladať môžete od 20 po 350 eur. A v tejto chvíli vám aj témy prečítam. Zástavy. Divadelné hry, čo ukryli štáty, slovenskí politici, v otázke je počet, nový zákon, vodné nádrže, ručné práce, turistické atrakcie a slová s mytologickým pôvodom. Ľuboš. Vyberám divadelné hry. Superovi, Miro. Za 40. Kto je autorom divadelnej hry filozofickej komédie z roku 1903 Človek a nadčlovek? Ľuboš by vedel? Karol Čapek. GB Show. George Bernard Show. 600, 430. Miro neprišiel o veľa. Stratil len 40 eur. A vyberá. Ručné práce. Za 100. Poduštička na zapichovanie ihiel sa nazýva I, končí sa na A. Ihlovnica. Ako? Ihlovnica. Ihlička. Ihelnica. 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 Ale neboli ste ďaleko od správnej odpovede, ale ihelnica. Tak to malo byť. 330, 600. Alebo ihelnička. Ľuboš, vyberajte. Nový zákon. Za 40. Poslednou knihou Nového zákona je Zjavenie apoštola Jána. Zjavenie apoštola Jána je správna odpoveď, áno. Tak Miro opäť získal tých 40 eur stratených po prvej nesprávnej odpovedi v treťom kole a vyberá pre Ľuboša. Čo ukryli štáty?
Koľko? 100. Stovku. V názve ktorého stredoamerického štátu sa ukrýva hviezda, ak toto slovo povieme po anglicky? Costa Rica. Hviezda star po anglicky, áno. A ukryla sa v názve Costa Rica. Výborne. 640, 430. Tak aj Ľuboš si na konto pripísal to, čo stratil po predchádzajúcej odpovedi. Zle. Ľuboš, vyberajte. Slovenskí politici. Za 100. Slovenským politikom, účastníkom Slovenského národného povstania a významným predstaviteľom Demokratickej strany do roku 1948 a tiež aj po roku 1989 bol MVDR, doktor veteriny, Martin K. Kvietik. Martin Kvietik. Nie je tentoraz správna odpoveď. Kvetko. Martin Kvetko. 540, 430. Tak, Miro neodskočil od svojho súpera. Zástavy. Priblížil sa mu. Ľuboš. 200. Na zástavy dávate 200 eur. Akú farbu má základné pole štátnej zástavy Albánska? Červená. Červená je správna odpoveď, áno. 630, 540. Naopak, Ľuboš odskočil od svojho súpera. A rozhodnú predposledné a posledné vaše odpovede. Ľuboš. Vodné nádrže. Za 100. Neďaleko ktorého mesta v okrese Nové Mesto nad Váhom sa nachádza vodná nádrž Dubník aj s rekreačným areálom? Dubník 1, Dubník 2, Ľuboš. Stará Turá, áno. Tak. Boli ste? Áno. Je tam pekne, áno. Choďte sa tam pozrieť. Ľuboš bol a aj ho mrzí, že túto tému vodné nádrže posunul Mirovi. 440, 630. Miro, posúvajte. Tentoraz vy. Predposlednú tému pre Ľuboša. Slova s mytologickým pôvodom. Môžem vidieť stav? Nech sa páči, áno. Za 100. Podľa jedného bájoslovného kmeňa sa bojovnej žene hovorí... Miro by vedel? Amazonka. Amazonka je správna odpoveď. Áno. Ťažké občas... otázky a tie, ktoré vám neprídu na mysel. Občas to tak býva v dueli, že človek dostane sekundový výpadok, alebo 5-sekundový. 440, 530. Takže rozhodnú posledné vaše odpovede. Ľuboš, vyberajte. Premíra. Turistické atrakcie. 350. Za 350. Turistickou atrakciou Poľska v Malopoľskom a Sliezskom vojvodstve, ktorá je prírodným aj geografickým unikátom, je Bledovská P. Pahorkatina. Pahorkatina. Nie je správna odpoveď. Ľuboš by vedel? Bledovská púšť. Púšť je tam 33 km štvorcových. Preto je to geografický unikát. Nečakali by ste možno? Nie. V Poľsku. Púšť. 90, 530. No a Ľuboš, v otázke je počet. Za koľko? Som hráč 350. Za 350. Aký je maximálny počet spoločníkom v spoločnosti s ručením obmedzeným? Maximálny počet. 10. 10 je odpoveď nesprávna. Miro by vedel? 50. 50 je správna odpoveď. Takto ste hrali, chlapi. Nádherné to bolo až do vašich posledných a predposledných odpovedí. Ľuboš, 180 eur a 16 správnych, 6 nesprávnych. A Miro, opäť krásny výkon, 19 správnych odpovedí, 7 nesprávnych, ale tentoraz v úvodzovkách len 90 eur. Miro, ja vám veľmi pekne ďakujem, že ste sa prihlásili do našej súťaže. To znamená, po víťazstvách a po výborných výkonoch nakoniec aj táto spomienka na nás, 500 otázok a odpovedí z predchádzajúcich duelov. Gratulujem. Blahoželanie aj súperovi a okrem blahoželania Ľubošovi
aj kartička. Ideme k bankomatu. Ďakujem. Výborný duel, naozaj skvelý. Obaja vyhrali peniaze, čo ma vždy teší pri dvoch skvelých hráčoch. No a Ľuboš získal ešte k tým peniazom aj možnosť rozhodnúť sa, či si to ešte raz vyskúša, alebo nie. Najprv si vyberte výhru. 2022. Povedzte mi, ako sa vám hralo? Hralo sa mi dobre. V počiatku som mal trému. Ale rád prídem zás a zopakujem si to. Dúfam, že to bude ešte lepšie. Ja sa na vás veľmi teším, pretože Ľuboš je veľký hráč. Ešte si chceli niečo dodať? Chcel by som na záver ešte pozdraviť tam mojich dvoch synov, áno, moju partnerku, mojho malého vnúčika a samozrejme nevestu. A my vás všetkých rovnako pozdravujeme. A ak si chcete pozrieť, ako sa Ľubošovi bude dariť v nasledujúcom dueli, tak si nás zapnite v pravidelnom čase. Želáme pekný podvečer. Dovidenia.